Slováci, Slovenky. Prichádzam zo slovenského snemu a prichádzam takou radostnou správou. Národ stal sa suverénnym pánom svojej slovenskej krajiny, že slovenský národ samostatne a neodvisle bude rozhodovať nad svojím osudom, že slovenský národ bude tu vládnuť v duchu veľkých našich národných dejateľov, najmä nášho večného vodcu Andreja Hlinku. Prišiel som vám oznámiť, že z vôle slovenského národa a v mene Božom zákonní zástupcovia vás všetkých, Slováci a Slovenky, členovia slovenského snemu, dnes pred pol hodinou vyhlásili samostatný slovenský štát. Samostatnú Slovensko. Bratia a sestry, teraz sa zastavme na chvíľu. Vstúpme do seba. Zamyslíme sa, ako v kostole. V tichu nášho srdca vzdajme vďaky Pánu Bohu Všemohúcemu, že nám dožičil šťastia dožiť sa tejto radostnej chvíli. Tisíce, 10 000 umierali pre ideál, pre víťazstvo myšlienky, ktorá sa dnes v tejto chvíli stáva skutkom. Tisíce, 10 000 trpeli, aby zvíťazila myšlienka, aby zvíťazil národ slovenský úplne tak, ako zvíťazil dnes. Rodí sa nový život. Narodil sa nový život. Máme samostatný slovenský štát. Plesáme radosťou nad zrodením sa samostatného slovenského štátu. Plesáme s radosťou tým viac, že sa rodí v týchto chvíľach značenia a zvôle, ale nie krvavými búrkami. Celý národ, hoci prežil strašné útrapy, strašné chvíle a očakával, že príde azda k udalostiam tragickým, celý národ tento historický svoj prevrat robí bez krvi, v pokoji, v poriadku, v disciplíne, aby dokázal aj týmto spôsobom, že je dospelým národom, že je národom takým, ktorý si zaslúži mať svoj samostatný štát. Celá naša história, udalosti posledných dní a dejinné sily, ktoré rozhodujú dnes o osude národov, sú dôkazom, že len taký národ si vie zabezpečiť existenciu a slobodu, ktorý je odhodlaný vykonať svoje národné poslanie v svojom samostatnom štáte. Len slobodný štát, len samostatný, neodvislý štát zaručuje národu podmienky rozvoja všetkých národných síl a schopností, ako aj celého bohatstva krajín. Za samostatný slovenský štát bojovali Slováci od vekov, od Pribinu, od toho prvého kresťanského kostolíka. Každé storočie je poznamenané dôkazmi, často i krvavými, že národ slovenský tu žil a že tu chcel žiť ako národ slobodný, aj keď trpel
a tak mnoho trpel v otroctve. Za samostatný slovenský štát bojovali naši otcovia v minulom i predminulom storočí. Či Bernolák, či Štúr, či tí naši z Meru 8., či Kuzmány, alebo Mojzes, Daxnerov, Vajanskov a ostatní. A či Škultéty, Rázus a nadovšetko náš Andrej Hlinka. Či to boli legionári naši, alebo rodobranci, ktorí padali na frontoch v zahraničí alebo tu doma. Či to boli naši americkí bratia, ktorí obetovali krv i peniaze, alebo to bol náš martýr Kačka a desiatky a stovky martírov slovenských. Či ste to boli vy, gardisti, či si to bol ty, brat Kopal, ktorého práve pred 15 minútami uložili do oslobodenej slovenskej pôdy. Či ste to boli vy, sedliaci a sedliačky, robotníci a robotníčky, remeselníci, úradníci a najmä vy, drahí kamaráti moji akademici. Či to bol ten Hanušovský alebo Šoltís, ktorí padli v obrane Hlinkovi. Či to boli i mnohí z vás odtrhnutí naši bratia, či ste to boli hoci ktorí živí alebo mŕtvi. Vám vďačíme a na vás myslíme, keď môžeme hovoriť o samostatnom slovenskom štáte, za ktorý ste bojovali, mreli a ktorá vaša myšlienka teraz víťazí. Prežil slovenský národ v týchto dňoch a v týchto hodinách. Taká, aká bývá chvíľa rodičky, keď dáva život. I radostné očakávanie, ale i strach. I nadšenie, ale i bolesť. Verím, že všetci, aj tí, ktorí boli doteraz v tábore protivnom, politicky protivnom, všetci sme úprimne len jedno chceli, šťastie a blaho slovenského národa. Verím, že všetci, ktorí sme i v radosti, i v strachu prežívali tieto dni a tieto chvíle, budeme teraz spokojní, vyslobodení od tých čiar neistého očakávania a spojíme sa ako jedno národné srdce v jeden šík, v jednu vôľu, udržať si to, čo naši otcovia a čo sme si my sami vydobili. V tejto chvíli rodenia sa nového života. V tejto chvíli, keď národ toľko bičovaný a prenasledovaný, ale predsa národ tak tvrdý a statočný, dožíva sa najväčšieho víťazstva, akého sa kedy národ dožiť môže. V tejto chvíli, bratia a sestry, z úprimného srdca vám hovorím a verte mi, v tejto chvíli nebolo možné iné robiť, ako čo sa stalo, ako čo sme urobili. Bola to chvíľa, ktorá dala otázku národu slovenskému. Chceš si zachrániť národný život a celistvo svojej krajiny, alebo chceš zahynúť? A národ, reprezentovaný všetkými poslancami slovenského snemu,
odpovedal, že chce si zachrániť život národný, ale nielen, že chce si ho zachrániť, ale že chce si zabezpečiť všetky podmienky rozvoja svojich síl, svojich schopností národných a bohatstva svojej Bohom požehnanej slovenskej krajiny. Aké to bolo radostné a vzrušujúce, keď sme pred chvíľou v slovenskom sneme vyhlasovali v mene Božom a z vôle slovenského národa vyhlasujeme samostatnosť slovenského štátu. Aké to bolo vzrušujúce a predsa i dôstojné. Bolo v tom hodne neistého očakávania, ale aj mnoho pevnej viery, ako je tá naša tatranská žula, že zvíťazíme, že všetko sa dobre skončí, keď sme sa dnes schádzali na toto historické zasedanie. I keď nie som pripravený, sestri a bratia, nemal som času ani minútu pripraviť si toto vyhlásenie, túto reč. Dovolte mi, aby som pár nehľadanými slovmi opísal, ako prišlo k dnešnej historickej udalosti. Z novín a z rozhlasu ste už informovaní o tom, ako bol povolaný doktor Jozef Tiso, veľkému vodcovi veľkého priateľského národa nemeckého Adolfovi Hitlerovi. Doktor Tiso prišiel do Bratislavy a včera v predpoludňajších hodinách na zasedaní predsedníctva Hlinkovej slovenskej ľudovej strany rozhodlo sa, aby čo najrýchlejšie cestoval doktor Jozef Tiso do Berlína. Odišiel, vo Viedni sa stretol s doktorom Ďurčanským a spolu odleteli do Berlína, kde boli vítaní poctami, aké patria hlavám štátov alebo vlád. O tom, čo bolo u veľkého vodcu, veľkého národa nemeckého, predbežne nehovorím. Ale ubezpečujem vás, že bolo to z oboch strán dôstojné a čestné. Otvorene sa povedalo, aká je situácia, a statočne sa povedalo, čo chce jeden, čo chce druhý. Doktor Tiso a doktor Ďurčanský po návšteve u Führera a u ministra zahraničia Nemeckej ríše von Ribbentropa prišli dnes na ráno do Bratislavy. Zaraz bola zvolaná schôdza vlády a vedúcich činiteľov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Na tejto schôdzke zreferoval predseda doktor Jozef Tiso o priebehu svojej návštevy v Berlíne a potom sme rokovali o tom, čo teraz. S trasúcou sa rukou odchádzal som, keď už bolo na predsedníctve rozhodnuté, čo predložiť slovenskému snemu. Trasúcou sa rukou odchádzal som písať vyhlásenie, historické vyhlásenie, ktorým máme oznámiť národu, že z Božej vôle a z vôle národa slovenského stávame sa samostatným slovenským štátom.